Jo, nazdar všetci. Dneska si zahrajeme Eurotruck Simulator. Áno, ja viem, že tento kanál sa venuje železnici a lietadlám, ale môžeme sa zahrať aj na kamionostu, ne? Ne, budem rád, ak na toto videjko zanecháte like. No, nebudem to obkecávať, poďme hrať. No, dobre, poďme hrať. Takže ponuka práce, čo nám tu dajú za prácu, sú rýchla práca. Sme si mohli dať Bratislava. Niečo také krátke by som chcel. Pokúsim sa niečo ľudia nájsť, niečo také krátke. OK ľudia, našiel som teda niečo krátke. Pôjdeme z Brna do Prahy. OK, môže to byť. Tak bereme. Prijať prácu. Let's go. OK, no. Tak, sme teda tu. Pozerám, že máme ťahač od Mercedesu a že vraj prepravujeme nejaké hnojivo, alebo čo to tam písalo, z Brna do Prahy. OK, jak sa to štartuje? Ečkom, ak si pamätám. Jo, je to Ečkom. Dobre, navigáciu mám tam vpravo dole. OK, no tak môžeme vyraziť, jo, ešte svetla. Svietia tie svetla, to je nejaké slavé sa vyzáve. Jo, OK, svietia. OK, tak zaradím a let's go. OK, jedem. Poďme, poďme. Samozrejme, budem správny vodič, ale na križovatke dám smerovku, takže... Počkaj, znova. Tam stále nič nejde. Tá tiež, je všade červená, OK. Dobre, ja tu znova budem odbáčať. Počkáme na semafore. Ja, akurát. Tak let's go. Dobre, ale kto ma pustí? Autobus. Úplný ignor. He. By som sa hambil, by som... Ja proste... Ja by som púšťal kamión. Ja by som proste kamión nejakou púšťal. No. Á, tam je ďalší semafor. Á, vidím tam červenú. Á, dobre, berem to späť. Nič som nepovedal. Dobre, takže tuto doprava. Okej. Ups. Moc rýchlo som išiel, pardon, pardon, ja nie som kamioňák, sorry. Pozerám, že podľa navigácie pôjdeme na diaľnicu. OK. OK, ja by som teraz potreboval sa zaradiť do... Poď, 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 Borče, môžeš, púšťam ťa. Fajn, Borca by sme pustili, len ja sa teraz potrebujem zaradiť do ľavého pruhu, nikto nejde. Nejde nikto. Dobre. Tak, potrebujem ísť na diaľnicu, tak som musel ísť do ľavého pruhu a tu znova budem odbáčať. Tak čo? Nejde nikto zoproti, niekto ide, ale ešte je ďaleko, stíham. Dobre. Pohodička, ideme, opúšťame Brno a ideme na diaľnicu, do Prahy ideme. Dobre, prichádzame na diaľnicu. Niekto ide za nami, ale asi nás nepustí, čo? Kamión. Púšťa, púšťa, dobre. Ďakujem. Poďakujeme sa mu dvoma blinkrami. Díkes. Tak. A let's go tu. Let's go tu Praha. Čo som tam tak pozeral tie tabule hore, kde píše, že kam máme ísť, tak začínam premýšľať, že sa nemám zaradiť do ľavého pruhu. Lebo neviem, jak to tu je zrobené. No, budem sa musieť zaradiť do vedľajšieho pruhu. Ide niekto? Vidím, že nie, tak to tam dám. To bolo trochu riskantné. Ale ideme ďalej. OK, ja tu sa zaradím už späť do pravého. Dobre.
pána, tak toto je teda fajne prudký kopec. Kamión celkom rýchlo stráca rýchlosť. Vidíme to. Poď ešte kúsok. Poď. Yes. Sme hore. Ešte ďalší kopec, ale ten už nebude taký prudký ako tento bol. Ešte 46 minút a budeme tam. Chcel som povedať, že 47. Pozerám, že sa budeme musieť znova zaradiť do vedľajšieho pruhu, keďže Praha je rovno a doprava dole z diaľnice je Linz. Ej, a teraz ten kamión v tom kopci riadne spomilil. Kto ide vedľa? Potreboval by som sa zaradiť. Ide tam nejaký autobus, či čo to je kamión? Čo to je? Kamión, pardon. Potreboval by som sa zaradiť. Pustí ma niekto? To auto ma nepúšťa. Teraz sa tam rýchlo zaradím. Hop! Dobre, ešteže. Akurát to vyšlo. Tak a zaradím sa späť. Počkaj, nie! Tá diaľnica si normálne zo mňa si spravila srandu. Tá diaľnica ma trolí, hej. My sme sa nedohodli. Už sme za chvíľu v Prahe. Už prichádzame do Prahy. Sme v Prahe. Yes, tak, už sme v Prahe. Už to len doviez na to miesto, kam to potrebujú. Koľkátka tu je, 50-ka? No, idem pri. Objavil si mesto Praha. Tomu ver. A tu bude semafor, som si teraz pozriel. Kam treba odbočiť? Potrebujem vedľa. Poďte. Uf. Toto sú manévre. Neskutočné. Pardon, ospravedlňujem sa všetkým vodičom. Teraz kam? Teraz to sem mám dať. OK, nice. Začína sa nám už spievať, slnko zapadá, ale tak ešte to dovezeme za dňa. A teraz túto? Ideme odbáčať hneď tu? Á, hneď túto, OK. Dobre, dobrý deň. Tak, čo s tým teraz pre preskočenie parkovania? No ja si predýchal, akože... No ja to preskočím, dám enter, ja. Ja nedokážem toto tu zaparkovať. OK? Enter. Prejde na vzdialenosť, potrebný čas, potrebné palivo.
Slovo ešte len začiatočník, OK, super. 2891 eur v peňaženke, ak nič. Nice. Pohodička. A to by bolo pre toto videjko všetko. Majte sa pekne a čau čau.